E-shop JimBeam.sk má pre vás v auguste kopec noviniek. Ochutnajte krémové kešu maslo s kokosom, podmanivou bielou čokoládou a 10% podielom liofilizovaných jahôd. Ruku na srdce, chutí ešte lepšie ako znie. Ďalšou novinkou je minerál selén, ktorý je nesmierne dôležitý pre funkciu imunitného systému a štítnej žľazy, ale aj zdravie vlasov a nechtov. Zabudnúť nesmieme ani na vitamín C zo superpotraviny Kamu Kamu v biokvalite. Tá sa okrem iného píši aj vysokým obsahom antioxidantov, vďaka čomu posilňuje imunitný systém a obranný schopnosť. Pri exotike ešte ostaneme a predstavíme si aj po stáročia známu hubu Cordyceps, ktorá podporuje imunitu, zvýšenie výkonnosti či hladiny testosterónu. Jednoducho bomba! A v prípade, že máte problém s trávením laktózy, určite vás poteší naša novinka – laktáza enzym, ktorý v organizme štiepi laktózu. Pozrite si novinky na JimBeam.sk, e-shope s progresívnymi potravinami.